Domov dôchodcov Šali konečne privítal svojich prvých obyvateľov. Aj keď jeho slávnostné otvorenie sa uskutočnilo pred takmer 2 mesiacmi, chýbal posledný krok k tomu, aby v jeho priestoroch zavládol čulý ruch. Poslanci museli schváliť cenník za poskytované služby. Ceny v domove dôchodcov určuje všeobecno záväzné nariadenie mesta, ktoré musia schváliť poslanci. To sa im podarilo v utorok 5. apríla. Dá sa povedať, že išlo len o formálny úkon. Všetkých 21 poslancov bez diskusie hlasovalo za. Výška poplatku závisí od stupňa odkazanosti, od veľkosti izby či od podávania špeciálnej stravy. Priemerne, keď sme robili vlastne také kalkulácie, kalkulačné listy, tak nám to vychádza nejakých tých 370 eur až po tých 410. Nič tak už nebráni tomu, aby domov dôchodcov mohol otvoriť dvere tým, ktorým je určený. Prvých obyvateľov privítali už v stredu. Budeme ich prijímať postupne, to znamená, sme schopní nejaké množstvo, 5-6 ľudí prijať denne, administratívne ich vybaviť, ale tých záujemcov je tak, že asi na 14 dní dopredu. To znamená, že počas prvých 2 týždňov by mohlo byť do tohto zariadenia umiestnených približne 25 seniorov. Domov dôchodcov ale eviduje oveľa viac žiadostí. Niektorí naši žiadatelia vlastne ešte váhajú s tým umiestnením, ešte odkladajú to umiestnenie, že ešte to až tak veľmi nepotrebujú, ale to miesto sa im tam vlastne drží, oni v tom poradovníku zostávajú. Domov dôchodcov bol skolaudovaný koncom októbra minulého roka po takmer 4 rokoch od začiatku jeho výstavby. Radnica riešila rôzne komplikácie, výstavba zariadenia sa na určitý čas aj zastavila. Tešíte sa už na to otvorenie? Áno. Áno, naozaj, akože veľa sme preto robili, pracovali sme veľmi tvrdo. Chcela by som aj týmto poďakovať mojim kolegom, ktorí pri mne stáli a ktorí mi pri tom pomáhali. Verím, že im poskytneme naozaj možnosti pre dôstojnú jeseň života. Okrem pôvodného financovania vo výške 2,3 milióny eur, mesto muselo doplatiť viac ako 500 tisíc eur. V septembri minulého roka počas výjazdového rokovania vlády v Nitre získala Šala dotáciu 288 tisíc eur na tohtoročnú prevádzku. Martina Beširová, Televízia Krea.